na najbližšej februárovej schôzi bude, tak ako slúbil predseda Národnej rady, zmena ústavy, ktorá umožní konanie referenda o predčasných voľbách. Ja pevne verím, že kolegovia z Olano takúto zmenu podporia, aby sa konečne takéto referendum mohlo konať, pretože to bol v lete. Práve váš predseda Igor Matovič, ktorý sa zastájal, keď pani prezidentka odmietla vyhlásiť referendum. Ako si to mohla dovoliť, A že aj opoziční voliči si zaslúžia mať takéto právo. Takže ja verím, že celá koalícia bude hlasovať za takúto zmenu, aby sme konečne nenechali tých 600 tisíc podpisov ležať iba prachom a mohla sa tu konať takáto Dobre, akcia, ako je